No, Môže byť jedna, jeden, ale potom musíte veľa zainvestovať. no však určite, a to je ten problém. Tá veľká investícia je problém. Toto keby ste prehrali, tak ja vám to potom... To ide úplne z ľudia, to sa chlapci nevyznám. Mňa by skôr zaujímalo, že ktorý prezident futbalového zväzu, keď mi robí teda, hej, futbal si nehráte vo svojom voľnom čase. Občas, teraz už to málo, ale obyčajne si pozriem nejaký film, alebo idem niekde do lesa, alebo... Pasívny odpočinok, hej, viac menej. Ale k tomu futbalu sa predsa len ešte vrátim. Ale teraz mi dotrkolo, ja keď som vás počúval, že niekedy vsadí, hej, a prehrá. Vy to zaplatíte. Áno, ja vám to zaplatím. Raz to prosím, nech to počne každý? Tam sedí. Keď vsadíte na Slovenskom a prehrali by ste, tak ja vám to vyplatím. Super, skvelé, stáva na Slovensko. Máš to zapísané? Áno, dobré. Ja to je veľmi čáka. Čák. Veľa boky to má. Nima? Hej? Chłopcy hlavne. Hej? To skamenuje. Ty to robí aj moja. Hej? Zastane a hľadí. No. Rozmýšľa. To sa hrá. Teraz do budky hore. No? A čo si vedie? To sú typické. Pozri, čo je, to nič. To nič? Po tom bočnom pateku. To si zvykol, tak vychodí. No, A nemajú nič v budke teda? no to je dva už. Lebo jeden si je hore. Dva. To na odniesie hneď. Teraz som zase skemil. Zbadá, že tam už aj utekáš, čo? A čo to žere takto, keď nič nemá? Konáriky, púčiky. Aj to zažere? No. Takiaké suché, ono. Korienky vyhrabe. A šašky. Naspäť? Zmizol sa ho. Kde ide?